Na pravé poludnie dnes Martinom otriasla raná kosť. Nestalo sa ale nič vážne. V meste je o jeden komín menej. Tento starý tehlový komín to mal spočítané. Spoločnosť, ktorej v areáli už iba zavadzal, ho dala zbúrať. Spôsob odstránenia zverili do rúk profesionálnym pyrotechnikom. My sme zvolili ten najoptimálnejší a najbezpečnejší. To znamená, že komín bude uložený na usmernený pád. Pri podobných odstreloch je najdôležitejšia bezpečnosť. Pri tomto martinskom komíne to platilo dvojnásobne. Len pár metrov od neho totiž stoja priemyselné budovy. To je zábrana, aby to neprsklo veľmi ďaleko. Samotný odstrel trvá len pár sekúnd, no prípravy dlhé hodiny. Do 30 vyvrtaných dier rozložili takmer 2 kg trhaviny. Použili sme 30 elektrických rozbušiek. Tesne pred 12. sirény dávajú znameniem, že už je čas. Prepíname na odpál. Pál! Odstrel sa podaril naozaj ukážkovo. Komín padol presne tam, kde bolo naplánované. Z bezpečnej vzdialenosti sa na celé divadlo pozerali malým aj veľkým. To som prvý raz videl, takéto niečo. A čo ide? Tak veľmi krátko to trvalo, ja som čakal, že to bude o niečo dlhšie. Hlavného pyrotechnika prišiel pozrieť aj dlhoročný kamarát, majster sveta v profesionálnych ohňostrojoch. Rád som prijal pozvanie, aby som videl teda aj jeho prácu, nielen našu. Bolo to pekné, kvalitné. Teraz už zostáva komín iba pekne pozbierať a odpratať. Z Martina Zuzana Glabazňová, televízia Markíza.